rodinná firma, ktorá pôsobí v hotelierstve. A ako segment je náročný na ľudí, preto je dôležité, aby sme si vybudovali kvalitný tím a ten kvalitný tím je založený na našej familii. Z ekonomickej stránky hotelierstvo je náročný podnik na cashflow a financovanie ďalšieho rozvoja si vyžaduje mať dobrého partnera, lebo cestovný ruch nie je na Slovensku odvetvie, ktoré je aj štátom podporované a dobre vnímané. Čiže aj banky sa na to pozerajú trošku ako taký rizikovejší segment, tak bola potrebná financujúca inštitúcia, ktorá nám pomohla zrealizovať náš sen, našu víziu, aby sme dokázali obsadiť hotel na minimálne 50% viacej. Podarilo sa nám to v našej materskej banke, s ktorou sme dlhšie fungovali, mali u nás výbornú históriu, tým pádom dokázali prečítať náš vývoj, aj keď boli niektorí pesimistickí, našli sa tam ľudia, ktorých sme dokázali presvedčiť. Či podmienky sú na podnikanie na Slovensku pozitívne alebo nie až tak priaznivé v cestovnom ruchu, máme partnerov, ktorí nás podporili, podporujú, či už myšlienkami a financovaním nám pomohli sa posunúť dopredu a za to vďačíme aj Slovenskej sporiteľni.